Čaute kamaráti, vás vítam u nového videa. Tentokrát sme v kine na Vajana 2 v Cinemaxe v Poprade. A veľmi sa ospravedlňujem, že som nebola aktívna. Vážne mi to ľúto a ospravedlňujem sa aj, že som nezačala natáčať od akože ospravedlňujem sa, že som proste nezačala natáčať od proste celý ten film od začiatku. Nie, počúvajte ma, ja som Polobo. Ja chcem, aby ma pleslo. Hej! OK, prvé pravidlo. Nie, len dobre, môžete ma prosím priguľať? Ja ťa prigúľam. Nie. Presne toto sa stáva, keď stretneš svoj idol. Je super, však? OK, prvé pravidlo. Nikdy ste ma takto nevideli, hoci stále vyzerám veľmi cool. Hej, ako obličkový kameň. Ty vyzeráš ako ten, kto vie, čo to je. Takže. Dobre. Aha, vítaj, Šunka. Dobre, asi toho máte veľmi veľa za sebou a chcete sa mi zdôveriť. Ale viete čo? Je mi to jedno. Nechcem sa s vami zblížiť, ak všetci... Chápete? Čo sa vám nestane? Budete v pohode. Čo to táram? Ide o to, že sa tu práve riešia vážne problémy bohov. Takže ja si idem po svojom. Dobre, o chvíľu sa vrátim. Dovtedy neumrite, s nikým nehovorte a ak stretnete babu s netopiermi, bežte, tá je najhoršia. Utečte, inak zomriete. Veľa šťastia. A ja padám! 10. Kde je Vajana? Syna? Ako to, že si pri mne? Nie som. Vtiahla ťa do seba taká veľká mušľa. A náš príbeh sa skončí. Lebo teraz už naozaj nikdy nezblížiš ľudí oceánu. A naši predkovia povedia: Vajana, nenávidíme ťa na veky. Na veky, na veky, na veky. To zvládnem. Zvládneš to. Ale no tak, ja nehryziem. To len Beka. Už poriadne dlho som nevidela navigátora. Pekné veslo. Chceš, aby som ho aj použila? Si smelá. No už to máme spoločné, Vajana. To od A tebe budem to aj hovoria prestrihávať, všetci bohovia. takže asi nejak tak. A budem rada, keď moje videá odceníš lajkom. Strážim tento malý, nepatrný kúsok raja. Tak skús to. Je to búrka, len je poriadne veľká. Už máme po kine, teraz ideme do Action, čo kúpiť. Teraz sme boli v takom obchode pre toto, pre proste môžeš si tam kúpiť pre zvieratá. Kúpila mačke konzervu absorbovosky, cože ja neviem, čo. A ideme do Action, kde tu ideme asi. A zatiaľ, kým si my niečo vyberieme, tak tu prestrihnem. Dobre, vyšli sme už z Actionu, takže teraz ideme asi do nejakej, neviem, tak si... Je iPhone.
Bo nový, taký Takže zatiaľ ideme. to bol veľmi dobrý mobil za 71 eur. Počkaj. Teraz sme zamielili do pompu a normálne šlaj hračiek. Aj pumatuje. Kamone. Ono tu je všetko, aj kone, aj ťažné kone sú tu. Buď ja nejakého kúpim, alebo ideme sa proste spýtať, koľko to stojí, takže počkajte chvíľu. Dobre, akože je to predražené. Squishmallow! Kámo mňa porazí. Mala som si vypýtať viacej, 15 eur. Tak ideme si popozerať, čo tu všetko je a potom sa vám ozvem. Takže teraz máme zamierenie asi do nejakého obchodu, nie? Kámo! Teraz máme zamierenie do nejakého obchodu, keďže máme ešte hodinu rozchod. Potom pôjdeme do eskalátora. Takže ideme do nejakého asi do nejakých potravín alebo niečo. Dobre, nájdeme potraviny a ozveme sa vám. Kámo, sme zadarmo na kolotoči. No dobre, už sa to dotočilo. Už sa dotočilo. A my sme stále nenašli žiadne potraviny, takže ideme ďalej hľadať. Takže konečne sme našli nejaký obchod. Bilu sme konečne našli alebo niečo. Poď. Mandarinky, nič. A ideme niečo kupovať, takže na rozchod som sa tešila najviac. Ideme takto dole, že by som niekam maliny. No za euro. Ja kúpim nejakú čokoládu, máme. Kamo. Dobre, to za to prestrihnem, lebo je tu veľa ľudí. Dobre, máme kúpené takto zvieratkovú čokoládu. Ja to proste mám zvieratkovú čokoládu a 2 milky. A teraz idem asi k pokladni. Ja tu mám buď. Dobre, takže už sme pri pokladni a ešte som si zatiaľ vtedy kúpila Xixo, takže asi nejak tak. Pana Jana. Dobre, trošku prestrihneme, pretože bude to asi trošku viac trvať. Dobre, takto a trošku to prestrihneme. Dobre, takže máme donakupované a z tohto videa to bude asi všetko, takže čaute. A nezabudni tam hodiť oder, takže pa pa.